dnes sa nás vybrala celkom veľká partia. Som nečakal, že nás až toľko bude. No a ideme do Spiskej. Do bordelu. Nie tam, ale na motozraz. Ale pekne po poriadku, ešte nás čaká cesta tam, program by mal byť zaujímavý, takže to sa teším. Chvíľočku sme tam. Zraz je tu pred redutou. Popravde ja neviem, čo to je, ale tak snáď to nájdeme. Ja by som sa držal tých, čo idú vpredu. Ale tu máme ísť, ne? Internové. Tak reduta má byť stretávka. Nie? Reduta. A neviem, čo to je. Aha. Čo je reduta? Ja to nájdeme, dajak. Neviem, tak poďme za tým. Ak som hovoril, budeme sa držať tých typkov pred nami. Snáď nás tam dovedú. Sme tu. Going off the deep end.
Takže teraz ideme smer Žakovce, kde nám pán farár Kufa posvetí motorky. Následne bude presun do Smižan. Teraz ti bude každý kývať, mávať, tešiť sa, a ak sa to skončí, tak potom zas budeme nebezpeční motorkári, agresívne jazdia a neviem čo. Nečakal som, že až toľko ľudí tu bude. Ani zľubovne som nečakal, že toľko sa nazbierame. To som veľmi rád, že to takto vyšlo. Akurát v tých kolónach treba mať oči na stopkách. Respektíve v takej kolone, jak my ideme, pretože je nás dosť a stačí malá chybička, môže byť problém, takže treba fakt sledovať tie späťaky, či ma niekto nebere správa, zľava, hociak. Pretože tu je to trošičku iné, jak v klasickej bežnej premávke. Keď chceš predbiehať v takejto kolone, tak treba fakt sa obzerať a nie len bez hlavou vlietnúť, lebo môže ťa brať niekto druhý z hociakej strany. Takže treba fakt oči na stopky a pre istotu dvakrát pozrieť na každú stranu, či môžem vôbec ísť. V strede cesty stoj a kývaj, no. Dobre. Dobre, sa mi páči. Keď tam nezájem, píska.
tí dvaja nemajú chybu. Jeden má cestné, druhý má drapák, no. Tiež som kedysi jazdil s krosom na drapákoch po ceste a to teda nebolo nič moc. No, celkom obdivujem, že sa pustil na také čosi. Ešte aj moju partiu som našiel. Tak to už zostanem s nimi. Zbožňujem, keď vytočím jedničku a trafím neutral. Čakáš potom ten nárast výkonu a ono nič. No, takže boli sme tu na občerstvenie, ale ja mám trošku problém, lebo keď som naštartoval, tak mi blikala rezerva. Teraz už síce nebliká, ale tak ako asi by bolo dobre v blízkej dobe navštíviť pumpu. Nechcem zostať niekde vysieť a čaká nás ešte celkom štreka. Už mi to bliká, to prdele makovej. Tak to není dobré. To vôbec nie je dobré. A to som sa potešil, že už keď to nebliká, tak snaž to ešte aspoň nejaký ten kilometer vydrží. Veľmi nerad vidím to svetlo, normálne ma znervozňuje. Keď to tam tak bliká na oranžovo. Ale keď sa pôjde tak, jak si myslím, že sa pôjde, tak by to malo byť v pohode. Lebo to vyjdeme v podstate na začiatku Popradu a pôjdeme smerom na Kežmarok, teda na tie Žakovce. A tam je pumpa, čiže tam by to malo byť v pohode. Tam vpredu už vidím, jak schádzajú na ten Poprad východ. Tak potom je to fajn. Tak potom dobre, ja som myslel, že sa pôjde cesta 3. Fau, paráda, rovno tam idem natankovať. A tu bola tá UFV-ka, lebo tak mi to nič nerozpráva. Neviem, či ešte, teda či už funguje, lebo mne to pripadá, že ju postavili len nedávno, ale tak to tam už stojí. Tak, a už sme v Žakovciach. Oh.
názoru to vôbec neprekáža. Všetci sme deti Boží. Jeden je Gerlach a na ňo ide toľko ciest, koľko je ľudí. Toľko, každej strany. Úprimný človek sa nestráti. Není jedine katolická cesta na Gerlach. To není pravda. Úprimný evanjelik, českobratský, ateista, žid, ktokoľvek. Úprimný človek Boh nedovolí, aby sa stratil. Proste Boh to nedovolí. Neviem, jak to spraví, na to som príliš malý teológ, ale viem, že to tak spraví. Co teraz, ideme do Smyžan, či jak? Ja by som išiel do Smyžan, ale neviem, či tak ešte naši čakáme. To ja by som išiel tiež. Takže posvetenie máme za sebou. A my teraz rozmýšľame, či pokračujeme ďalej ešte do Smyžan. Tam ešte by mal byť nejaký program, aj s občerstvením. Ja by som šiel, takže uvidíme. Chlapci tam idú, takže ideme ešte tam. No takže dnešný deň sa chýli pomaličky ku koncu. Boli sme ešte v Smyžanoch na občerstvení a ideme pomaličky domov. Dnes bolo ozaj perfektne, krásna akcia. Množstvo motorkárov. No a za pár dní nás čaká ďalšia. Otváranie ciest v Prešove. Takže verím, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite hodiť odber a vidíme sa čoskoro. Ahoj!